Povery, bájky, legendy či rozprávky. Každé mesto či obec má ľudí, ktorí si pamätajú príbehy či už zábavné, poučné alebo desivé. A Bardejov nie je výnimkou. Jeden z takýchto príbehov si teraz vypočujete. Zhasnite svetlá, pohodlne sa usadte a vitajte pri počúvaní bardejovskej edícii podcastu Verte neverte. Legenda o omši mŕtvych v kaplnke cintorína svätého Michala. Predvečer sviatku všetkých svätých sa už odjakživa považoval za magický. V predkresťanských časoch ľudia verili, že sa duše nebohých vracajú na zem, aby sa posilnili. Preto im ľudia v tomto období nechávali na oknách svojich domov rôzne potraviny a nápoje. Neskôr začali pridávať jedlo a nápoje priamo do rakví k neboštíkovi. V roku 1905 bol do psychiatrickej nemocnici privezený človek s menom Jozef Ilosvaj. V ústave Jozef napísal denník, z ktorého sa stala legenda, na ktorú si dnes už spomínajú len málo ktorí Bardejovčania. Volám sa Jozef Ilosvaj. Narodil som sa v roku 1847 v Bardejove. So svojou ženou Máriou som sa spoznal v roku 1866, o rok na to som sa s ňou oženil. Žili sme spolu v malom domčeku v tesnej blízkosti cintorína s výhľadom na kaplnku, ktorá na ňom bola. Žili sme skromný a bohabojný život. Až do 6. apríla roku 1905. Vtedy moja žena Mária zomrela na čierny kašeľ a ja som zostal sám. Máriu pochovali na cintoríne hneď vedľa nášho domu. Nedokázal som sa s jej smrťou zmieriť. Každú noc sa mi o nej zdal sen. Boli sme v ňom v kostole plnom ľudí bez tváre. Tento sen sa mi opakoval mesiace. 31. októbra 1905 som sa v obrovskom šoku zobudil na pád obrazu s fotografiou mojej ženy. Od preľaknutia som vyskočil z postele. Hodiny ukazovali 2:30 ráno. Hodina mŕtvych. Povedal som si. Cez okná som započul slabý tón zvonov z kaplnky na cintoríne. Podišiel som k oknu a zbadal som, že sa v kaplnke svieti. Obliekol som sa a vystrašený som sa vybral pozrieť, čo sa tam deje. Čím bližšie som bol, tým boli zvony hlasnejšie a intenzívnejšie. Keď som prišiel ku kaplnke, zvnútra som počul spev kňaza. Rozklepaný som chytil kľúčku a otvoril dvere do kaplnky. V tom momente nastálo hrobové ticho. Pred oltárom stala postava v čiernom habite a v laviciach sedeli postavy v bielých habitoch s hlavami sklonenými k zemi. Ostal som stáť ako obarený. Nevedel som sa pohnúť. Neveril som vlastným očiam. Zrazu sa jedná z postáv postavila a pomalým krokom sa ku mne približovala. Čím bližšie bola, tým lepšie som jej videl do tváre. Na moment sa mi zastavil tep. Bola to moja žena Mária. Chladným hlasom sa ma opýtala, že čo tam robím, či varí, neviem, že toto je omša mŕtvych. A každý, kto sa ju pokúsi narušiť, čaká večné zatratenie a bude navždy uväznený s ostatnými dušami na tomto cintoríne. Hneď ako to povedala, ozval sa hrôzostrašný výkrik a v tej chvíli stali všetky postavy v mojej tesnej blízkosti. Sám už neviem ani ako, ale utekal som z kaplnky, čo mi sily stačili. Neobzeral som sa, len som utekal a utekal. Utekal som až k najbližšiemu susedovi a všetko mu vyrozprával. Nikto mi však neuveril. Dnes som tu a... Toto boli posledné slová, ktoré si Jozef zapísal do denníka. Ešte v ten deň Jozef utiekol z ústavu. Odvtedy ho už nikdy nikto nevidel. Aj keď ľudia, ktorí žili v blízkosti cintorína, hovorili, že Jozef sa vždy v predvečer sviatku všetkých svätých zjaví na cintoríne pri hrobe svojej ženy a dodnes sa povráva, že ho je vraj možné v týchto dňoch vidieť blúdiť po cintoríne svätého Michala v Bardejove. Hrob Márii Ilosvajovej dodnes nájdete na tomto cintoríne. Je tento príbeh pravdivý? Alebo je to len bájka, ktorú si ľudia medzi sebou roky rozprávali? Možnosť, ako to overiť, by bola. Ale máš odvahu stráviť noc na cintoríne?